Tatra 75. Vozidlo, môžete si pozrieť, prechádzame plynulým spôsobom, dvorvalec s húkom chladený, vyrábaný v Kopčivnici, volám na pravej strane, vyrobené v 30 rokoch, takže Tatra, ďalší, čo máme, nerenovovaná Tatra 75, 30 koní výkonu, dosahovala 100 km rýchlosť, klaniame sa posádke na Aero 30 so štvormiestnou otvorenou karosériou typu kabriolet, dvojtaktový motor poháňa Aerovku, Tatra 57 vyrobená tesne po druhej svetovej vojne, štvorvalec Ford A, áno, premiérové vozidlo, vyrobené v Amerike, vozidlo Ford A veľmi obľúbené, typická húpačka, znova je to Ford Model A, áno, v karosérii Business Coupe a znovu Tatra, máme Tatra 75, Škoda 422, z domáceho klubu, znovu bola na opačnej strane, ako sa dá na toto je Valter Junior, licenčne vyrábaná Fiat Pavila. Ďalej Tatra 30/52 s karosériou typu limuzín v Čechách. Ešte ideme, môžeme písať Tatra 57, vozidlo, ktoré tak môžeme ísť, máme koridor vytvorený, znova Tatra 57, neunavný štvorvalec, niečo cez 20 koní výkonu, spolahlivé rodinné auto, toto je Mercedes 170, vyrábal sa v období pred druhou svetovou vojnou, pre svoje kvality sa ešte vyrábal aj v 50 rokoch, to bol Mercedes 170B, Pontiac, vyrobený v Amerike, Pontiac Big Six, 6-válcový motor, 60 koní, rýchlosť na americkej míle 112 km. Citroën Rosalie, automobil, ktorý bol vyrábaný tesne pred tým modelom Citroën 11, nech sa páči, to je u nás na Slovensku jediný kus, ktorý tu máme. Vozidlo značky Buick Business Coupe, nech sa páči, môžeme plynulou jazdou pokračovať, americký výrobok, Simca Aronde, 60, Simca, francúzsky výrobok, obľúbené auto, predávané aj v Československu. London Plus Princess, nech sa páči, pokračujeme, kým nás polícia púšťa. Áno, luxusný, kožou potiahnuté sedačky, drevené obloženie, 6-válec, 120 koní, auto pre úspešných bankárov. Môžeme ísť, motorkári v kuse. Poďme ďalší, nech sa páči. Ono to naštartuje. Tak, lenže to ovládanie je prahistorické, žiadna otočná rukoveď plynu. Všetko sa ovláda páčkami, nech sa páči. 350 Oilmaster, Sunbeam, anglický výrobok, Pavora Svíková, Novajova 350, Ariel z roku 32, anglický výrobok, Onotie, motocykl, ovládanie. Cinda 750, nemecký stroj, nech sa páči plynulou jazdou, pohon všetkých troch kolies, NSU, výrobok nemecký, veľmi úspešné, štvortaktové motocykle ľahké, Indian, Stahl 750 a ďalší stroj, 770, 23. Ariel 500 a znovu Téza, vstupný válec, takzvaný Sloter. Dobrý deň, a to je Harley Davidson Society. Prechádza zvláštny Mercedes 190D, ale už nám zase uvoľnili, dobre, s karosériou, ktorá je na zákazku vyrobená typu Station. Nech sa páči, môžeme pokračovať. Známy Mercedes-Benz, vyrábaný v továrni Daimler v Nemecku. Tieto Mercedesy sa vyrábali nepretržite od roku 26. Ďalší, tomu hovoríme krídláč,
má vzadu také vystúpené krídla a znova motorky, znova Téza, British Mill Arms, teda britská Turing AGS. Ideme cez brány, poďme. Tak, takže AGS skratka bratov Stevensonovcov, vyrábaná v Wolverhampton, Anglicku, troška nám nechce ísť, robí to teplo. A máme tu Mercedesku, znovu tu máme Mercedes. Áno, vidíte, že prída kúpe a zadnú na kúpe máme číslo 190, to je objem motora, 220 a tak ďalej. Dvojtaktová DK-ka od firmy Auto Union, vyrábaná v bývalom západnom Nemecku. Malý Fiat 500, cukríček, vyrábaný v Taliansku, dvojválec, vykonfádený vzadu. Mini to je pojem, Fiat 850, vyrábaný vo Fiate, Turine 850 vzadu a Mercedes. Nová Mercedes, Cabriolet, RAV 207, dovážaný z Ameriky, teda vyvážaný do Ameriky, 660, to je operáve, 600 litra. Americký koráb, to je Cadillac, Eldorado, vrchol radu, keď sa páči, môžeme ísť, Cadillac, luxus americký, vo všetkých prípadoch, áno, Eldorado, vrchol radu, 8 válce až do 7 litrov objemu. Renault 8, dovážanie aj k nám na Slovensku, vyrábaný v firme Renault. Môžeme bežať, môžeme Francúzsko, Paríž, Sejna a takéto auto. Aha, Škoda, dobre, môžeme ísť, nech sa páči. Favorit, áno, tak, áno. Takže tu máme Triumph, to je anglický športiak, to je tá karoséria Roadster, áno, TR4. Teraz máme Pininfarinu, to je firma Alfa Romeo Spider, karoséria Pininfarina, firma Volkswagen a spolupráca s karosárnou Karman v Osnabriku vyrobili takéto krásne kupé Gia. Teraz ide toto červené auto. Okamih, ja sa pozriem do rozpisu, je tu napísané, že Miro a Škoda. Takže Miro a Škoda, to je všetko, čo vieme o tomto aute. Áno, mi sa páči. Mladá Boleslav, ale veľmi zaujímavý a vyhľadávaný tým s dvomi dverami. Nech sa páči, môžeme ísť. Motor vzadu, MBX, to sú len dvoje dvere. Vozidlá, ktoré... A Škoda, to je Spartak, 440, 4 kone, 4 válce, 40 koní. Rodinný automobil vyrábaný v Mladej Boleslavi, asi 370 kusov. Mercedes-Benz 190 SL, športový karoséria typu Roadster, štvorválec, 105 koní. A znova je tu tá obľúbená, zberateľne obľúbená MBX. A Mercedes, tieto Mercedesy sa exportovali do USA, áno, V107, Roadster, 450, to sú 8 válce, medzi nami ten motor sa nepodaril. MG Ačko, Morrisovej garáži, model A, 1600 motor, slušný výkon, obľúbené auto, Pontiac Le Mans, ktorý tu máme teraz, vozidlo, ktoré sa zachovalo v stave. Jazdil na ňom jeden pán, ktorý sa chodil len cez víkend previesť. V Amerike doviezol si ho sem na Slovensku ako dôchodca. A toto je pán Godáli, predseda klubu, je druhý majiteľ tohto nadpriemerné zachovaného vozidla. Amerika legenda, to je Ford Mustang. Nech sa páči, môžeme bežať, kým nás policajti. Poďme, máme premávku. Ďalšie vozidlo, značky Opel, vyrábaný v Nemecku, Rüsselsheime, Alfa Romeo, znovu Spider, karoséria Pininfarina, a ideme ďalej, Mercedes, takzvaný Ponton, 220, poďme, 6-válec uložený vpredu, Škoda, to už je ten favorit, že? To už je favorit, áno, favority boli 135, 136, LS, Škoda 1000 MB, alebo 1100 podľa objemu motora,
Ďalšie vozidlo, ktoré tu máme od značky Volkswagen a ešte posledné, a nech už Fiat 850. Zaujímavosťou, že motor je ľavotočivý, nie pravotočivý, jak sme zvyknutí, ale presne opačne. Motor vzadu a posledný Fiat Coupé a posledný, a máme to.